Čo nás tu čaká? Reparát nás tu čaká. Ukáž. Čaká nás tu tento reparát. EEFD. Kde toto Ečko. Ešte fajn. A v hentej časti som ostal vysieť posledne. Tam mi došli baterky, takže si to skúsime teraz zopáknuť. Ja som vlastne ostal vysieť na hentom prvom predsvakávači, že? Áno. Hej, ja som nešiel až k tomu zadnému. Tak. Aha, okej. Dobre. No. Sorry. Engine start, no problem. Jak si ty išiel? Hentam a tam dole. Dobre. Five minutes. Tidin, problem, engine kaput. No, už také easy to nebolo, ale som tu. No, rozmýšľam na ten, jak sa ťahať hore. Akurát netuším, jak sa predčasím potom. Aké sú tvoje pocity? Je to v pohode, tá skala je blízko toho lomu. Počívanie v pohode, no. Úplne v pohode zatiaľ. Hej? No, tak... No my sme sa iba vytrápili proste zbytočne. Sme boli na zemou. No tu jak išiel ten Roman? Kušek, ja tu nedočahnem, ty vole. Hej. No. Sa mi tu šmýkajú stále nohy, typy, čo nepríjemné to je.
No dobre. Prvá F-ková časť je dan. A ešte tento kúsok. No nič. Ešte jak dávali nohy. Neviem, či nahrávam, ale dúfam, že hej. Ťažký až ten posledný úsek. Práve že, nie. Zdolal som tú sviňu. Ten chalán, musíme mu poďakovať, keď ho stretneme. To ako hodne uľahčil. Hej, no akože. Som hovoril, že je to fake vlastne. EF určite sa neleze takto. Nevadí. Neprišlo mi to ako vôbec. Nebolo to EF. EF to bolo, keď No keby som si to, hej, išiel tak, jak sme to skúšali my prvýkrát, To je EF. Nohy to máš je akože vo vzduchu. bol extrém.